Hej, bežíme. Mohli by sme, že? Tak, poďme zase dneska niečo povedať na šakaloj. Už sa nám pomaličky, ale isto blíži. To je naša exkluzívna chvíľka ku koncu. Tak z toho ešte vyždímam trošku, čo sa dá. Tento bol zabudnutý spálnik. Neho zrad. Nič. Prebehnem pár baráčkov. Ideálne nájdeme trošku jedla. Prebehnem tu policajnu. A čo najrýchlejšie by som od toho chcel odísť. Nech to moc neoxidujeme. Ak by som našiel nejaké lánko, tak by som možno hodil ulicou ešte v rýchlosti. A žiadne líčko nenájdeme, uvidíme. Abo ešte daj sem. Trošku viacej miesta. Každá štipka miesta momentálne extrémne potrebná. Zemiak? Dobre, je to čosi. Na konci dňa možno nebude treba ani rybárčiť. Ale budem potrebovať minimálne trošku viacej miesta v tom inventári. Nech sa odnesieme. Alpa, daj sem. Ejha. Jaké šťalaté ľudy tu nachádzame? Som si to ani nerád, tak mám byť úprimný. Trošku lepšia bundička. Som mohol prehodiť aj. Čapica. Úžasné. Toto zahodí dopreč. Jeden náboj. Jeden náboj a sen. Krásne. Tento barák policajna. Ohrejeme sa trošku a bežíme. Chladivo. Aby som ich riešil. Čiste kúru nejakému extrémne bíčku. Z nich toho celkom dospadá na tých spawnoch. O môj bože. To bol trápenie. Žena, máš čo si na sebe? Niečo, čo chcem. Jasné. To sme na tých 22. Neviem, či som vôbec mal ešte MK2 spraviť skôr na tejto mape. Berem späť mal. Sme to zobrali z jedného banáškovca. Ahoj Roman, príjemný večer. Budem na to policajno. Odkiaľ sa títo zase zobrali pre Kristove nohy? Pre chvíľu tu neboli, však som teraz šiel. Tak to opatrne. Mám tu cepláka k našemu setíku. Ejha, extrémne líčko. To je jednotka. Ktorú neviem, kde dáme, ale niekde dať musím. Jak tak zviem, jak mínus. Ty kokos, moc som si nepomohol aj tak. Takto. Má to náboj v sebe? Má. Ahoj, lenivec. Príjemný večer. Som sa trápil s tým miestom a dobre, že som sa trápil. Lebo toto nemalo moc viacej toho miesta. Jelíčko. Super. Ešte tá policajná robíme oheň. Aby sme si rovno zobrali týčku. Hej. Všetko, čo píše Roman, odfajknuté. Ahoj, hej, príjemný večer. A som modrý, lebo môžem byť. Lebo vyzeráme štýlovo. Chcel by to ešte nejakú modrú čapicu. Modrý batoh. A úžasné. A keby sme tu vytiahli vestu a nejaký balíček deviatok, aj. Nejaká rozumná diera. A to vyzerá rozumne. Celkom aj široko. Ahoj Marius. Taktiež príjemný večír. Dobrá vesta. A tam, že nájdem ešte lepšejší, ale ideálne, keby tu bola prez vesta niekde hodená. Či som hral Silent Hill 2 Remake? Čo si ty blázen, Roman? Kedy by som sa k tomu dostal? Jedna vec. A keby som to hral, tak prečo by som to nehral na streame? Keby už som sa k tomu nejako zázračne dostal? Ale nie. Je krátka odpoveď. Medlí damášť. Toto ale tiež musím niekde popchať. Dobre, vybijem túto srandu. Steam Deck nehráš v robote? Jasné, Roman. Keď by som mal často takto zajebávať.
To bola bomba. Ja bohužiaľ musím pracovať v robote. Nehorázne to veci. Ale rozmýšľal som nad Steam Deckom, že by som to zobral a... Keby som napríklad chodil autobusom, takže by som hral tam. A to som si povedal, že na tých 7 minút alebo koľko, kedy aj tak pravdepodobne budem stáť, lebo tam je problém si väčšinou sadnúť. Sa mi neoplatí. To mi príde ako moc veľký luxus. Víš, že tam chodíte kvôli obedu? Aj tak, toto je. Dobre vedieť. Náboj chcem. Ale bez toho zásobníka prežijeme ešte. Dnes si zabol esekr, hodinu si lootoval a potom ťa napadol medveď. Nejako si mušal do 15 minút a zabil tiger. To je Daisy. To si musíš užívať takéto momentky. To je najväčšia parádička. Potrebujem barek ešte nájsť. 26.20. nový emot s vianočnou čiapkou. Ty kokos. Vieš, čo to je roboty Roman? Kvôli takému emotu. Ja som skúšal aj to, čo chcel oný, Turek. Že nejaký emot, že by som kýval, alebo čosi. A normálne není šanca. Vieš, že nulová šanca. Som špekoval nad tým, ako by som to spravil, či by som to vieš akože nejako. Že by som ja reálne nekýval, či by som tam nedal nejakú ruku animovanú, alebo čosi. A nič proste nefungovalo normálne. Nenápchám to tam proste do toho štvorčeka. Hej, tak to si fandíš, Roman? No dobre, premyslím ešte. No daj som ten bark, popražíme. A bežíme preč. Dnes oznámili Tomb Raider 4, 5, 6 remaster. Počul som o nejakom Tomb Raiderovi remaster, ale neviem, že aký to bol. A dúfam, že to bol jeden z tých starých a nie nejaký ten. Nie tá nová séria. Čo bol ten oný? Ten Tomb Raider Underworld, či ak sa to volal? Keby to spravili remaster, tak to by som si reálne zahral. To si pamätám, že keď som mal pár rokov... batoh. Počkaj, to je oný? A nie. Ježe, to už je normálne chalanisko. Už som musel vyťahovať BKčko. 1, 2, 3 už vyšiel minulý rok. A 4, 5, 6 to sú ktoré? Lebo ja si pamätám len tie... len tú novú v odzolkách sériu, čo vyšiel nejaký 2013. A od nej ďalšie. A potom boli ešte nejaké také random mixy predtým. Ahoj Nomad. Po 1500 rokoch. Vidím, že žije ešte, to je parádička. Angels of Darkness, tak neviem čo je. Strašne lehký, kde bráškov, čo? Ja som len toho zbátoho hnieva všetkých mojich zlatí. Zrúdňujem si rukavice reálne. Není šanca, že nie. Prejdeš? Prejdeš jeden, druhý, úžasné. Ďakujem za spoluprácu. Tak sa mi to ľúbi. 2013, potom Rise of the Tomb Raider a potom Shadow of the Tomb Raider a potom bol ešte nejaký ďalší akt, tak? Hej. Tie sú myslel. Takže tí idú remasterovať? Tú novú trilógiu? Ne. To je tiež taká celkom strata času a ono budíš. Pičky. Náhoj, oco. 4, 5 a niečo som zahraje. Ajajajaj. Ja to nič nehovorí o tu one veci, čo tu píšeš, Roman. Ja neviem, ktoré to sú. Ja reálne poznám len tú novú trojku. No hovorím ešte 48 krát. A okrem toho len ten Underworld. Nie si pravý gamer. Tak prepáč. Ja som hral strieľačky z prvej osoby. Nehral som Tomb Raidery. Aj zvládam oco. Prežívam ale neuveriteľných 14 minút zatiaľ, takže... klídenček. Tieto veci by som mohol vyhodiť ale ešte. Síce ledva si na marotke, lebo si skoro odpadol v práci. Chceš tam dať výpon, lebo ani záchranku ti nevolali nič.
6 hodín si musel čakať, aby si mohol dostať, aby sa mohol dostať na pohotovosť, ale už tie lepšie, ako sa darí mne. Tak ja na pohotovosť nekončím po nejakom tom období v práci, takže zvládam. Asi som na tom trošku lepšie v tomto smere. Aj, chodím do robotky, stále tá istá. A keď mám čas, tak som tu, aj ináč len prežívam. A nemajú ani náboj do hlavnej zbrani. To sa stáva dosť často, aj mne. Ja som mal šťastie, že som sa spawnol dneska a našiel som túto srandu s nábojom aj. Čiže to nám trošku uľahčilo prácu. Ale prvý život na tejto mapke, na Šakalovi, som reálne behal 2 alebo 3 hodinečky len s touto P1-tkou. Bez zásobníka, som rozbitou a mal som možno 3 náboje v inventári. A nejakú hlavnú zbran som ani nepomýšľal. To je o náhodičke. Škoda, že jednosť sa mi trošku skomplikuje situáciu. Hej Vladis, ďakujem za ten follow. By som mohol trošku ohriať ešte, ale nenaháňa to. Aj tak ho moc dlhšie nás to nepotiahne. A hej, čo máš za prácu teraz znova? Normálne ma to zaujíma. Ty to normálne striedaš ako ponožky aspoň. Tak mi to príde. Super. To sa ešte nech blíkne. Nabežíme. Taxikár. To už zapíchol sa mi, zda. A netaxíkuje niekde inde u nejakú inú chalaniska, tak? Tak to už ne. Dobre, bežme. Tie rukavy sa držia ešte? Držia ešte. Znamená, môj hrdý oko bude držať ešte chvíľočku. Na Everix. Tu sa nedá vydržať nočné, ti nerobia dobre. A hlavne, keď robíš 12 kg, takže hore dole nemáš niekedy čas ani sa napiť, alebo ísť na WC. Robíš teraz sklade vo Favorite, konkrétne VK. Ak chceš robiť svoj odbor automechanika, ne už taxikára nerobíš dlho. Hej, hej, hej. Nočné bráško, to je parádička. A ešte 12. A keď to máš takto ešte vymyslené, že nemáš ani kedy si odbehnúť, že furt tam niekde lietáš. Je to ťažoba, no čo ti poviem. Som rád, že som není v takej situácii. To je jediná vec, čo na to môžem povedať. A hádam, čo najskôr sa o tam dostaneš preč. Preto som sa držal aj na tej výške. Lebo keď som ten prvý rok absolútne nezvládal napríklad. Tak som bol pred rozhodnutím, že ty kokos. Buď tu budem trpeť na tej výške ešte nejako a nejako to dotlačím, alebo pôjdem niekde za pás, alebo niekde takto do skladu a nedaj Bože na nejakú trojsmenku alebo čosi. Ja som si povedal, že ty kokos, to už nejako ako asi pretrpím tu. A bola to bolesť, ale sedím v kanclíku a chillujem. Takže asi sa oplatil. Dlho nič. Mal by som ísť skúsiť ešte po tej pravej hrane, po celom tom pobreží. Nosíš kravatu? A čo si ty blázen, Roman? Nosím sepláky a mikinu. Keď po mne niekto chcel, aby som chodil v obleku do roboty, tak by som si žiadal rapidné zvýšenie platu. Neexistuje. Není šanca. Aj za rifle by som si žiadal zvýšenie platu. Nie je to ešte za kravatu. A za to hráte ešte raz Šakal? Si zvedal, či hráte ten istý server? Á, neviem. Ja som na tom dej menej ľudí, lebo mne to dosť často padá, takže nechcem. Nechcem viacej čakať v queue ako hrať. Takže ono na tom plnom DQ, tak sa isto nestretneme. Sa kúti s tým, tak nepočuješ nič, ani nevidíš, môžu iba písať hej, pohode. Aj keď to tiež nepočuješ. Celý môj životný príspech, čo som vyrozprával. Príspech? Lebo čo za slovo? Príbeh vyšiel na vnívoč. A ja to s Dušanom, dnes si to pozeral 15 minút. Aj dokon hasným. Hral vôbec Asaturo niekedy predtým Daisy? Akože tak nejak seriózne. Nemyslím, že len to zapojanem na 2 streamy a potom sa k tomu nevrátil 3 roky. Viem, že ten oný, Duško, ten hral nejaké to Daisy aj predtým. Ale neviem, ako to má bráškovec. S podobným účesom ako mám ja. Hrali černo zelené, hrali to ako amatéri. To som ja, aby som súdil. Taký som ako padamat, viem si to predstaviť. A tam je tá militáročka. No dobre, pometám. Som akurát zmiznú plúska. Že máš slabé srdce to pozerať? Nedá sa ti? Bolí ťa to, keď niekto 15 minút hovorí, že máš nožík a 10 krát prehľadne v inventári? Tak to začudujem, že to tu dokážeš nejako zvládať so mnou, lebo ako... Ja vždycky sa tu montám v tom inventári, hľadám nejakú jednu konkrétnu vec. Takto tu si vieti, keď to pozerám zo záznamu. A potom tak po nejakých 30 sekúndach hlavne ja poviem, že ty kokos, tak asi som to niekde zahodil. A bežím ďalej. Ahoj, veľmi príjemný večer. Som expert oproti ním. Začínam červenať. No opatrne s takými komplimentami. Nekončím. Ako dneska ani poriadne nezačneme, ale tak budem to také 9. Však sme tu len 20 minút, pohoda. A na Tarkovíčku si ulietávaš? Ja sa k Tarkovíčku nedostanem asi najbližšie 2 roky minimálne. Blíži sa k záveru hry. A ak myslíš tohto eventíku, tak jasné.
To už máme len tento stream, potom ešte nedeľu. A potom už tu budeme hrať ako smrteľníci. Superstar v Daisy. Aj no, možno preto, že som jediný Slovák, ktorý má pár ľudí, ktorý ho pozera. Čo sa týka Daisy, tak možno preto sme v tomto tu. Playtestiku. Ináč by som sa tu asi nikdy v živote nedostal. A potom myslím, že akože pravidelne hrá Daisy. Nemyslím takých bráškov, toho, čo sú väčšejší, ale len občas zakrútili do toho Daisy. Má táto mapa príbeh? Nemá nejaký príbeh vyslovene, ale je tu nejaký lore. Ale mňa to nejak nezajíma, nejak som si to neštudoval, ale nejaký lore tu za tým je. Ale máš tu také v úvodzovkách kvestíky, že máš tu bunker, máš tu nejaké cool lokalitky. Takže je tu čo robiť na tej mapke. Je tu kopa veci, kde sa môžeš sniediť pozrieť. A čo sa môžeš chcieť snažiť dosiahnuť. Ale že ich tam je. Dezia príbeh nejde dokopy. Ale to je, že ako myslíš ten príbeh, vieš. Lebo niektoré mapy sú tak príbehovo robené, že napríklad aj ten Deadfall, čo sme hrali. Tak to je tak robené, že máš tam v podstate lineárny prechod tou mapou. Ako áno, stále je to Daisy. Stále každý život je trošičku iný. Moja obľúbená čiapka. Oh, krásne. Ale to v podstate, ako keby si hral nejakú tú lineárnejšiu príbehovejšiu hričku. Gilly Cloak. Jeden chalanisko mi tu písal, že tieto heleny mohli fungovať ako na námalsku. Že by to mohol spomenúť taký lepšejší nút. Ja som na týchto helenách nenašiel ešte nič dokopy. Okrem tých Gillies Rand. Takže neviem, či tomu moc chcem veriť. Škoda, že nemáme nejaký nôž lepší ešte. A tie rukavice by som mal na dole. No mi neprežijú. Žijú ešte? Žijú ešte, okej. Okay. Ale moc dlho nebudú, predpokladám. Tam ten má batoh, ale neviem, či bude väčší. By som aj so zahodeným novným zásobníčkom. No vieš čo? Ja to vláčiť môžem ešte. Nič lepšie nemáme. Taktické tričko. Medium insulation. Medium insulation. Opravať to nemáme čím. Zásobníky, jasné. Tak koutík. Aj, Jay. A viem, Jay. Čo sa dialo doteraz? Nič, sme tu behali. Nič nejaké riadne sa neudial. Len prežívame okľude na šakálovi. A tak do 21. Plus, minus, stacia. Chemopren. Nemaj, čo chemopren, ale mám ich tebe uprímny. Kde som tu videl ten oný? Ten sailing, zobral som ho, alebo nie? Že neviem, čo robím. Ja už nevnímam. Videl som tu vôbec ten sailing? Kde to bolo moje tí dôchody? Sme sa o tom rozprávali. Normálne mám pamäť ako zlatá rybička. Ja si pamätám len tie absolútne zbytočnosti a hovadiny. Zajímavé veci vôbec. Môžem som zobrať tie zelené nohavice, čo tam sú. Keby sa mi zdá, mali ma trošku viacej miesta. No moc veľa nie, ale každý kúsok dobrý. To je opasok? Hej. Ja som meškal. Mal som v pláne nemeškať, lebo som to až do pol šestej v robote. Lebo som musel dokončiť jednu vec. Aj keby som došiel trošku skôr, tak neviem, či by som tu reálne došiel. No teraz je taký otrasný čas. S tým slnkom a so všetkým. Ono kým sa nezmení čas, tak tu budem asi chodiť až po zotmení vždycky. Okrem nedele. Nejaké brochy nám nehal bráškovec? Nenehal. Musel nájsť ale decentné veci. Táto srandička. Rukavičky. Zoberiem akú náhradu, keby náhodou. Vyhodím za tieto. Kľudne príde aj o 8. No aj Romano, len potom odídem zase o 9. na hodinečku. Takže nie, ja nebudem hrať do rána. Bože, to tu je aké vybrakované. Ahoj, šoky. Príjemný večer. No poď.
Chcem vidieť, či tá sranda má viacej slotov ako v ten náš batoh. Som bol pomalý strašne. ...36, náš má... OK. Menej. Best insulation. Tiež bez insulation. Toto mal aj balistickú protekciu. Vzdám sa tejto krásnej čapice, ale... Aha. Vzdám sa aj. Pre dobro nášho charakteru. Že aj náboje som nenašiel, čo som chcel nájsť. To je trošku škodička. Neboli tu zlé veci, ale... Dúfal som vo vácej. Takú si tú čapicu máš ty? Myslíš túto tú, onú? Tankistickú, alebo tú čapicu, ktorú máš? Ktorú sme teraz vymenili. Rozdávaš milosť, alebo zabíjať? Uvidíme, Roman. Ako nie som tu dlho, takže nemôžem sa moc kamarátiť s ľuďmi. Nemôžem bežať nejaké úžasné rány s niekým. Ale uvidíme podľa situácie. Nebudem strieľať ľudí, ktorí nemajú nič. Čo som odhodil teraz? Hej. To je pekná čapica. A musím nájsť tú svoju červenú. Niekedy. Časom. Špecificky sa po nej asi obzerať nebudem. Toľko času nemám. Testing Daddy Serena, alebo ako sa to volá? Hej. To je úplne ako keby úplne nová hra. My čo máme ten predbežný prístup, tak to máš osobitnú hru na Steam. Ako promoter Frostline tu Collector edíciu. Roman, ja si myslím, že my nedostaneme ani kľúče na rozdávanie, ak mám byť úprimný. Aj, som rád, že vôbec som sa tohto mohol zúčastniť. Som rád, že ak sa nič nezmení, ak dodržia svoju časť dohody, takže budeme mať, aspoň teda ja budem mať, kódik už aj k normálnej verzii Frostlineu. Čiste len za to, že som si tu ostreamoval nejaký ten čas. Takže už to je veľmi cool. A keby sme ešte mali nejaké kódy na rozdanie, čo zatiaľ vyzerá, že nebudeme mať, lebo sme moc maličky, tak bolo by super. Ale zatiaľ vyzerá, že nič. Že nás sa to netýka. Nie sme dostatočne veľkí. Worst insulation. Tu spravíme ohník niekde. Len keďže budem robiť ohník, by som chcel niečo rozmazovať pri ňom. To je trošku škoda, že asi nebudeme mať čo. Jeden kód pre PlayStation, čo nikto nechce, by mohli nájsť. Jasné. Uvidíme, nechám sa prekvapiť. Lebo videl som, že niektorí ľudia už majú kódy na rozdávanie. Takí väčší streamery. Takže možno im to posúvali nejako. Osobitne špecificky. Nie cez tú stránečku, kde sme všetci. Takže možno nie som súčasťou tejto žúročky. Jasné. Izolácia na to všetko. Budem aj svietiť, je mi to jedno. Mapa. Máme aj čo rozmrazovať. Je to niečo iné, ako keď rozdávajú hory ako Until Dawn a ako DLC Frostline? V čom myslíš? V čom je to iné? Že tá cenovka je tam nalepená iná? A na konci dňa podľa mňa reálnej roboty bol na Frostline viac ako na tom Until Dawne. Úprimne. On si tam len vymyslenú robotu vymyslel, len aby v úzovkách mali čo robiť. Takto to myslíš na tú cenu, hej? Nie. Zasa si nepočul nič. Ti tu prerušil telefón, zasa ti volali. Ty máš riadne horúcu linku, počúvam. A ty si normálne nehorázny blázen. Nevolá nikto. Ja som úplne odrezaný od spoločnosti. Jediný človek, ktorý mi volá, je môj otec. A tomu tiež občas nezdvihnem. Aj. Každopádne chceš ostať na odísť, hej, držím ti palce, to som hovoril predtým. Lebo ten prístup ľuďom ťa odradil, že ani sanitku ti nezavolajú, že ti len dajú na kreslo, nechajú ťa 6 hodín. Takže máš ísť na pohotovosť a dosť ľudí ide tam dal preč, lebo každý nadáva na to. To tak je skoro všade v týchto skladoch, v týchto tónich. Tam proste ideš, až kým neodpadneš. A potom ťa len uprácu na bok a idú ďalej. Tak proste býva. Aký ten pohľad prístup ľuďom, takže zle si vybral a chceš čo najskôr ísť preč s nás, snáď ťa vezmu za toho mechanika. Bol si na pohore a vyzerá to dobre, tak snáď sa tam dostaneš a nedržím palce. Držím palce. Nech všetko vidia ako má. Podľa si Antidon pri cvičení, že je za tým prehlubilý prolog, ale prečo? To je také, že poďme niečo robiť len preto, aby sme niečo robili. A pritom sme mohli robiť niečo absolútne tisíckrát užitočnejšie a lepšie. Taká strata času a peňazí. Absolútna strata času a peňazí. Máme nejaký boxing náboj, alebo niečo také nemáme. Boxer, super. Popchám to do inventára, mal by som. Odrežeme. Poďme tam udiaľ na minimum zmien, Roman, v každom prípade.
To nebude nejaké, že? Diametrálne odlišné. Možno nejakú jednu cestičku tam správa inú. Že tam príde o pár rozhodnutí. Ale v zásade to bude z 90% tá istá hra. To vyzerá pojazne. Nie je to pojazne. Zaznám stream, kde som mal aj webku na chvíľu. Tak aspoň vieš, ako vyzerám. Jop. Bol si obohatený o túto informáciu. Ale tvoj život bude krajší teraz. Alebo horší možno. Dozná reaguje z jedného trička. No dobre. Takto. Sýrky. Pripáliť. Nehorázne vyťažený chalajsko. Čo ty máš takú horúcu linku? Absolutný blázen. Som ja zvedavý, či sa budeš spavovať s nožom aj na normálnom onom šakalovi. Alebo či to mám len my. Že to je ešte ona vedľa teba. Nie, že by tam boli ďalšie telefonáty, hej? Ja som rád, že mám svatý pokoj. Aha! Horí mi táto vec. No ja to som nechcel. Rozmraziť tiež. Chytíme dve plúska a bežíme. Chcel by to nejaké broky. Aj keď úprimne, najradšej by som zahodil tú brokovnicu. Neviem čo s tými brokovnicami, ale mi príde, že je to 1000-krát horšie. Na tomto playteste. Sa mi zdá, že proste zmenili ten rozptyl tých brokov. A musíš s tým trošku vásej mieriť, čo už mi nevyhovuje. Čože nezvyk. Že sa dobre počúvam a že mám pekný hlas. Nie, ja. Dobre, že nemám webku, lebo už by sa asi zbieral a išla by ku mne. Díkes. Kde je sopka? Čiže my by sme mali byť niekde tu. V týchto náhodných baráčkoch. To sme my. Tu jedinečku by som chcel chytiť, ale uvidíme, do akej miery to bude realistické. Vlastne to veľké by to malo byť realistické. Keď pôjdem presne poza tento barák, s miernym náchylom od tejto búdky, tak by sme tam mali dôjsť. To dáme. Napláhočme sa. Môžu všetci hrať. Všetci, čo majú tento prístup. Ja som odpovedal ako absolútny imbecil, ale... Hej. Všetci, čo majú tento predbežný prístup, ktorí ho dostali, čo sú väčšinou nejakí streameri, alebo youtuberi, alebo takíto blázni, alebo ešte aj modeli nejakí. Proste ktokoľvek, kto robil niečo pre Daisy, alebo je streamer, ktorý má nejaké decentné množstvo ľudí, ktorí ťa sledujú, tak má tento prístup. A potom, od útorka myslím, alebo kedy to vychádza, proste 15. oktobra, tak potom už to bude pre všetkých. Čo budú takí ochotní zakúpiť toto DLCčko za 27 eur. To možno nie je tá dedinečka. Tá je moc malo banákov. Á, nie, tu by malo byť ončo. Ten medikál mám nie stratený. 27 by si nedal. Poprvé to nie je zlá cena. Ako mne sa dobre hovorí, keďže ja to mám zadarmo. Ale... Hej, 27 nie je zlá cena. Za to, že reálne pokiaľ ťa baví Daisy a do tej mapky investuješ kopu hodín, tak fakt akože sa to oplatí. Lebo keď si vezme, že si kúpiš nejaký singlač hru, do ktorej dáš 10-15 hodín a bude ťa stať 60 eur v plnej cene, tak toto tu je o mnoho väčšia investícia, čo sa týka času. Respektive, čo tým chcem povedať, že viac sa ti to vráti. Viac z toho vyždímaš zábavy. Čiže za mňa to je dobrá cena. A obzvlášť pre konzolistov, ktorí nemajú jedinečnú možnosť behať po odmodovaných mapkách. Nejak si na počítači si povieš, zase až tak sa mi to nelúbi, mám na mouse hento tamto. Je to také, že? OK, oženlieš to. Ale ak si konzolista, tak... Čo si ty blázen? Tých 27 je smeť. Je to smeť za to. Super, sme tu. Tu som sa chcel dostať. Presne k tomu medical. A tiež to treba brať tak, že reálne Daisy nemal žiadnu platenú aktualizáciu, žiadne iné DLCčko, okrem tohto, no beriem späť. To som zle začal. Bola tu Livonka, ale to je tak všetko. A to tiež bolo tak. Koľko? 5-6 rokov dozadu? Čiže okrem Livonky
nemal Daisy žiadny iné DLCčko. A musia z niečoho žiť, lebo stále tú hru držia pri živote. Stále robia nejaké updaty zadarmo pre všetkých, takže... Ja si myslím, že je to na mieste tá cena. Fakt, že za to, čo to je, sa tomu platí. Úprimne nebaví Daisy, ale tak sleduješ ma, lebo som s tým paťach. Dobre sa sem núkeca. A je díkes. Tu ma hreje u srdiečka, zároveň mi ho mierne trhá. Tak v takom prípade je mi to jasné. Strašne na zombákov. Vždy tu je strašne na zombákov. Ale predtým sme tu niekoho našli, keď ich tu bolo tak veľa. Tetra, super. Hej, chápem. Ja tiež mám riadne tlaky s tým časom. Ale snažím sa z toho vyžmýkať maximum. Super, mouzy nové. Test kytík. Tetra je super, ale ináš nič moc. Nič moc ten medical. Nemohol som kliknúť. Buď mi to vynikal mozog, alebo... Bola nejde technická chyba. Bohužiaľ. Už ale nezistíme. Pozriem to tu ešte, či nájdem kúšu. A pozbehneme ďalej trošku. Baterku nepotrebujeme. Jaká je dlhá tá noc pre Kristove nohy inač? Mi príde, že je dlhšie ako je navalnilo teraz. Lebo tam mám tak pol hodinečku a teraz už to je skoro hodinu. Aj. Aj toto nie je zle. Dobre, toto ide mínus. Do toho nemám náboj. Vánoce, prichádzaj. Už nech to máme za sebu. To bola riadna zmena na hod. Vianoce budú, keď niekoho stretneme, ktorý bude mať kartu do bunkra, alebo niečo také. Ja som vlastne nevidel ešte nejaké tie vzácne veci. Ten kufrík ani tieto srandy, ktoré by tu niekde mali byť. Čo by nám odomkli prístup k bunkru. Ej, ja tu bola nejaká vražda. Ej, ja Blaze. Longhorn, blázen si. To čo tu tu je všetko? To je náš prvý krát, čo vidím nejakú 308-čkovú snajperu na tejto mape. Má to láka vláčiť, ak mám byť úprimný. Mám to nehľadne poobkať, by som musel s troma zbraniami behať. Náboj to nebude mať, že? Veru, že nie. Rukavičky. Oni tu nejde do kríku. Ak sa spavneme blízko, tak sa možno potom rozbehnem ešte. Keby sme umreli. V dohľadnej dobe. Už nám aj mizne plúsku pomaličky. Tak sa nám posuniem do ďalšej dinečky, v rýchlosti. Aj keď bolo by rozumné to spraviť oheň a resetovať to. To je chvíľočka. Aj keď keby som mal robiť oheň, tak nie už to robíme kvôli nejakému majeličku a nejakej vode. Takže asi čert viem. Zabehneme ďalej. Hadi mi zničili vestu. Mal by som v rýchlosti hodil ešte očko na tú mapku, keď už nechcem robiť ohne. Nech keď sa rozbehnem preč, tak nech bežím na nejaký rozumný smer. Jasné. Díky, že sa zastavil. A nech sa ti darí. Nebo tam vypadneš čo najskôr. Tu bude industriálik, toto neviem čo bude, ale to vyzerá, že to sa by sme mohli spraviť o nich. Alebo prípadne tu ešte. To by sme mohli. To by som teoreticky mohol chytiť toto. Ak tam bude ohnisko, tak tam zapálim. A tu bude toto. To je moc blízko. Zabehneme ešte ďalej. Andy, ďakujem za ten follow. Ďakujem veľmi pekne. Čo vás tu je? Tu som sa v rámci možnosti pozatvárať. Sam s tým mu nechcem montovať. Je ja, nejakého borca, ktorý bude mať dobrý úda, aby som mal veci? Hej, akože ja som spokojný s tým, čo máme. Chcem to len v kľude prežívať a... vidieš ešte niečo, čo sme nevideli náhodou. Tu bola panádička. A hej, už utekaj.
preží ešte večír. A pozdravuj priateľku. Ty by tu omrzel, tak hej. Číslo na mňa má. Možno. Táto vesta? Ak si zoberiem, ale... Vy ste ešte dvaja, vy hádi. Tvorím tabletu, dobrá vec. Prašku, zález. Zase kto tu ešte došiel? Nehorázne. Na pozitívnej note začína svítať trošku. A tu sa mi zdá, že budem rýtá ročkať na záchvíru, ktorú možno obídeme. Ešte premyslím, no budem musieť robiť ohne na nejak tak. Braško. Keď odídem, rozbehne sa, lebo tu zostane, ukáž. Ide na veľmi pomaličky. Ďakujem za spoluprácu. Škoda, že nemal nejaké jedlička. Škoda, že nemal aj modré pilule. Že by sme mohli rozvariť nejaký sneh. V nejakom hranci, ktorý tiež nemáme. To bola panádička. Musíme nájsť nejakú vodu. To je najväčší tlak na tejto mape. Jop. A je to tu. No dobre. Ako to dnes ešte vymyslel, neviem, ale tak uvidíme. Bolo by ideálne nejakou stretnúť. Chcem mať nejakú vodu v inventári. To by som bol celkom potešený. V dohľadnej dobe asi toho moc veľa nenájdeme. Jediná vec, čo by sme ešte mohli nájsť, by boli tie modré pilule. A nejaký hrniec, čo by sme si mohli tú vodu prevárať. A to neviem, či sa nám podarí do pol hodinečky. To je možno také mierne ambiciózne. Nejaká zázračná študňa by ma akože tiež celkom potešila. Na mape neukazuje studne ináč, že? To by som sa mal pozrieť. Ak by tam boli nejako zaznačené, tak to by bolo huge. Lebo viem len o jednej. Chodím na to očkom ešte pozornejšie. MK2. Ja som nezobral ten extra zásobník, ja som tiež pepegáč. No bre. Máme sme čosi na zombákov, na peťku. Česta. Nejaké strátené šťalanté lúty, nekonajú sa, veľká škoda. Baterečka, môžeme vláčiť na tej hlavici. Brokovnička, nepotrebujeme. Ja potrebujem vodu, nutne. Ale že riadne nutne. Ty kokos, dobre. NBC cesta sa nebude konať. Bohme, či tu vôbec je nejaká. Ahoj rampa. Ale zvládame. Mierne dehydrovaný, ale zvládame. Ešte máme pol hodinečku času, aby sme našli nejaké pitivo. Potom to bude ťažká životná situácia. No dobre, ukáž tú mapu. Či si vieme nejako pomôcť. My sme šli tu. Toto sme neprešli asi. Tu bude tá elektrárna, si myslím. Sem je tiež ďalší medikál ešte. A ja si myslím, že my sme boli v týchto barákoch. Možno sme teraz pri tomto. Čiže keby som sa chytil cesty, je tu cesta. Není tu cesta, takže to nie sú tieto baráky. Jedine, že by toto bola cesta. A to zasnežené. A to podľa mňa nebude. Ale sme pri nejakom moste. Ja by som šiel tam. Tam mohol niečo byť. A ak nebude, tak aspoň budeme vedieť. Neviem, že som tu už nešiel touto cestou. A možno tam nakoniec predsa len nič nebolo, ale tak uvidíme. Niekde dojdeme. A budem musieť robiť aj oheň. Čož nie je ideálne. Keď stratím dobrých minimálne 5 minút pri ohni, ak nie viac. A nebudem ani rozmrazovať nejaké jedlo ani nič. Jelenia by to chcel alebo niečo aspoň. Nech to zoberieme. A nech to oprážim pri ceste. Keby už tam je niečo.
Ďalšie nejaké baráčky na úkaž. Keď tam boli modré pilule a hrniec vybavené. Nemusíme nič viac riešiť. Sme v kľude. Dobre, sa mi dosť veľa barákov. To pozrieme celé. A tam už je aj pobreží, takže možno tu bude aj nejaká stratená studnička. Niekde na okraji tohto mesta. Mohu si do ručky, keby sme niekoho videli. Nejakého potenciálneho nosiča vody. Ja poďme to prebehnúť, kým máme ešte nejaké HPčka, aspoň ako také. Kalórie máme ešte, už len tie tyčinky. Tam tiež moc dlho nevydrží. Ty kokos. Ty sa jak spawnli. Úžasné, no díkes teda. Mám mefko. To by sa mohol stihnúť. Oni mohli mať nejaké jelíčko pre mňa. Super. Bráško, čo tu lezie. Teba vyrieši tiež. Ďakujem. Napomeň môj zlatý. Jedna konzerva nejaká šťavnatá. A som zahojený, robíme oheň akurát aj v tomto baráčku. To bolo ideálne. Nie. To nemá vodu v sebe. Ahoj Michal, príjemný večer. Na, to je prázdne. Dal už mám svoje najlepšie roky za sebu. No ukáž. Som zvedal, či blíkneme do silno modré teploty. Dúfam, že nie. To by nám kúpilo trošičku času. Hej, ďakujem. Jak blíkneme, tak budem musieť robiť ohňa aj tak. A to je to veľké mesto. Okay. To je celkom pohličky, tu tako, že nájdeme isto niečo, len dúfal by som, že čím skôr je tým lepšie. Nahoj Kentus. Dúfam, že tvoj piatok není Kentus. Dúfam, že zvládaš. Hej, príjemný večer. Riadna bieda. 380 sú na celkom pohličke. Náročne je v robote, takže celkom Kentus. Aj. Nepríjemné. Ja som mal dneska tiež ťahal desiatku. Nie moc dobrovoľné, lebo akože dosť veľa vec sa pokazilo, ale tiež som bol dlhšie v robotke, ako by som chcel byť. Aj, nech ti to ubeha. Nech ti to ubeha niečo najrýchlejšie. Silno modrá teplotka. Musíme robiť ohník, aj keď nemám čo pri ňom rozmrazovať. Prejdem tu do trojicu baráčku a potom zapálime. Mal by som zrobiť čím skore, lebo akože teraz riadne nás to ťaha dole tým HPčkom, ale fakt potrebujem niečo nájsť. Nechcem byť pri ohni úplne že zbytočne. To potrebujem. Ty kokos. A nemám moc čas akože sa tu montovať s tými inventármi. Tyčnešky do seba hodím. To môže ísť takto, toto môže ísť takto. Bereme. To môže zostať na tej zemi, toto chcem. Takto. Dochrúmať. Na novú mapu mne sa ľúbi. Za mňa je to super. Ako možno 27 eur môže niekomu prísť veľa, ale... Ak te baví Daisy, tak za mňa sa to určite oplatí. Lebo tam tie hodiny z toho vyždímaš. A odzvlášť, ak si konzolista. Nemám miesto na to, aby som tu váčil. Hej. Ako podľa mňa je to absolútne na úrovni správne. Fakt. Ten boj proti tomu prostrediu je úplne že úžasne správny. Nemôžem sa sťažovať na nič.
A tá ekonomika lútu je miliónkrát lepšie spravená ako na Namalsku. Ja tam vytáča, že Namalsk je ako deathmatch pomaly. Toto je fakt také viac o tom prežívaní. Á, to je trošku hydratácia, ale nemoc veľa. Otvarák. Nemám miesto na také srandy. Ideš nič? No dobre. Aspoň tamto sranda. Keď nejaké hardcore servery. Je to fakt akože super. A keď si vezme, že stále robia na tej hričke, má už vyše 10 rokov, a že ich takto môže zároveň aj trošku podporiť, aby videli, že stále o tú hru záujem a stále to udržiavali pri živote. A možno jedného krásneho dňa spravili DayZ 2. Za mňa to je pohode. Za mňa je to úplne pohodičke. A aj Kentos, ďakujem za ten follow. Nie sú zrovna Vánoce s tými ľudmi, čo máme. Je to reálne umrem od tej vody. A nehádeme nejakú konzervu. Ohriem sa, chytím plúsko, hodím toto do seba a pálim ešte najrychlejšie ďalej. Ja ani reálne nechytím dve plúska. Chytím len jedno. Kým sa to tu dopraží a musíme hľadať ďalej. Ale tam je stále čo upravať, dorábať. Ale pekne, že zmákli novú veľkú mapu aj pre ľudí, čo to majú radi ťažšie. Nemusíš hrať namodované vindrče na Rusie podobne. Tiež to dotiahne hráčov isto. Ono hlavne je to niečo neskutočné pre konzolistov, keďže oni tam sú zakonzervovaní len na dvoch mapách a mod support je v nedohľadne, ak vôbec niekedy bude. Čož asi ani nebude. Až v novej hričke. Aj ako hovoríš, dosť veľa nových hráčov to pritiahne. Čož som bol prekvapený. Tiež mi tu aj písal chalanisko, že si kúpi DayZ čiste len kvôli tejto mape. Čož akože za mňa je absolútne insane. A je to naozaj dobre správne. Ako modri sa vedia strašne dobre vyhrať. S tými mapami a s tými nástrojmi, ktoré majú k dispozícii. A vedia spraviť fakt, že na vysokej úrovni tie mapy. Ale, hej. Oficiálna mapa je oficiálna mapa. Je tam proste vidieť tú kvalitu. Fakt je to pekne správne. A je tu čo robiť. Na dosť dlho. A ešte keď tu začnú zase hosťovať nejaké komunitné servery, že tam tiež pridajú nejaký svoj štýl gameplay a nejaké možno extra veci. Za mňa super. Ten nový engine. Uvidíme. Ale keď vidie nový engine, tak vidie aj nová hra s tým. Jak dlho to rozmrazuje toto srandu? Tí dôchory. Obyčajná pájka. Čo ma podrží tak minútečku nad vodou. Ale tiež by som chcel vidieť všetky tie mechaniky DayZ na tom novom engine. Alebo možno my si to predstavujeme absolútne jednoducho. Že to len bude vyzerať trošku lepšie. Bude to možno lepšie optimalizované a všetky mechaniky zostanú viac menej tie základné nezmenené. Ale ak by zmenili len ten movement toho charakteru a ako tu funguje balistika a tieto veci, tak to už by bola ťažoba. Už to by bol problém jak blázen, podľa mňa. 3 pluska? Ajha, to som aj nedúfal. Možno už budú aj PvE servery dovtedy. Ja si myslím, že PvE servery budú prvý týždeň. Ja si myslím, že to už na tom budú pracovať veľmi ťažko. Bráškovci, keď to vyjde hneď, čo hostujú komunitné servery. Že by to mal spraviť mega roleplay s hráčskou ekonomikou, keď žlúd ekonomiku má pa svoju. Jasné. Ako ja som není moc roleplayový. Ale nájde sa isto všetko možné.
Dosť, že mám 3 púska ináč. A mám všetky slody zaplnené, to bude tým. Zombáko musíme riešiť všetkých. Neviem, čo budem zahádzovať, keď nájdem nejaké konzervy. Budeme riešiť potom. Čo si spozorňal, Roman? Dedo! Je už málo niečo, to bola len tá čapica. Nevystaral som. Voda na nule oficiálne. Moje tí dôchli, tu vážne nemá nikto nič. To som si čím zaslúžil. Ja som umrel s peknou kúkou. Nemôžem aj hoď udicou, lebo nemáme lano. Aj keby som chcel. Musíme proste niečo nájsť. Alebo niekoho, keby už. Sú tu studničky, ale... Mám tu 20 hodín a našiel som jednu. Takže, je to také šelijaké. Úžasné. Strašne som unavený. Normálne už aj neviem, čo sláčam. Normálne vynechávam mozgu niektoré tlačítka. Je nehorázne. A tá jedna, ktorú som našiel, tak tá tiež bola tak úplne na okraj dedinečky jednej. Tak pod kopcom tak úplne nenápadne schovaná. Takže ak sú tak správne všetky, tak pán Boh zaplať. Áno, ide. Môžeš ho nacpať do fľašky a potom ho môžeš rozmraziť a vypiť. Ale pokiaľ si ho nevidenzifikuješ s tou modrou pilulkou, tak budeš chorý potom. Budeš mať tú novú chorobu. Dôchody. Dvoch nechytám. Taký rýchly dneska nie som. Našiel som ju pri takej malej turistickej cestičke. No stále to mohla byť tá istá, ktorú som našiel ja. Lebo to bola za dedinečkou. Pod kopcom. Pri niečom, čo možno bola turistická cestička. By to tak možno dalo akože označiť. Ale hej. Ťažko povedať. V každom prípade je ich tu málo tých studní a sú riadne schované. To je moja pointa. Pod sopkou. Tak to možno bola iná. Dobrá vec, to musíme vláčiť. Keby ma aspoň niekto strelil alebo niečo. Lebo takto to vyzerá, že tu my len proste umreme. Len tak z dlhé chvíle. Hej Artis, ďakujem za ten follow. Z toho sumičky. Škoda, že nemáme túto srandu, na ktorú vláčim scope. Na tej note budem potrebať to miesto. Takže prežijeme bez toho.
budeme musieť. A prebijem to MK2. Ten čas, čo stračím pre... Stratím prebijaním, tak sa mi vráti. Čo ušetrím na tých zombákoch. Až som prídeš späť pre ult. To sme vyššie hodinečky cesty od spawnu. Toto je úplne na druhom konci mapy. Môžem zdvihnúť ruky hore. Dosť, že to nepadá dneska ináč, tá hrička. Drží nás ten serveríček. Pálky, srandy. Aspoň keby som našiel vodu. Proste vo fľaši, niekde pohodenú náhodne. Aspoň dúšok. A nič. Za chvíľučku sme žltí. Ahoj topovky, príjemný večer. Ďalšie náboje pre nás. To musím obetovať. To už sa mi bude výrazne horšie behať v rutách. Ja už vidím, že sa vytrápim, nájdem nejaký štípok vody. Už budem taký, že sme zachránení. A keď budem rozmrazovať, alebo keď sa akurát napijem, tak ma niekto strelí. Neutekaj mi, kamarát. O môj Bože, o môj Bože. Už nie len, že mi odišla vodička, ale už mi odišla aj. Už sme vybavení. Má životnosť je krátka. Mal by som ísť do nemocnice. Ak to je nejaká nemocničná budova. A skúsiť tam nájsť nejaký sejelin. To by nás ešte mohol zachrániť. Na chvíľočku. Hladík, OK. Prioritne riešiť. Toto by som mal ešte bindnúť. Páči, keď zabijem vzduch. Zase nič sa nedá vypiť. Ak nehajdeš halici, tak zase nič. Ne, hej, hej. No daj. Daj, že ťa postihlo. Oh, môj Bože, ale že tu je. S týmto sa nechcem moc montovať. Prebehne, tamto prebehneme a pôjdem na tie budovečky. Neviem, či tu vôbec je nemocnica. A sa mi zdá, že tam budú tie žlté stany ešte pri pobreží. Na hasičiaru načapnem si tam vodu z halice. Hej, no. Že by si si mohol načapovať, ale by si si ešte musel vyčistiť alebo premaliť. Aby nebola čistá. To je, že nie je zlá idea. Že nie vždy by tam nejaká voda bola. A že bola šanca, že by tam mohla byť. To vôbec nie je zlá idea. Á, bože, zase 1 500 000 týchto bráškovcov. Tí ma mierne zdržia. No poj. Že padlo naráno z toho helmeca. Hej, ja si tiež myslím, že sa to akože... To celkom dáva zmysel. Že by to úplne v pohode tak mohlo fungovať. To pôjde na dve až. Neverím.
Akorá som zrujnoval tá helmica. Tam ten pôjde tiež. To sa nestíham povybíjať už. Hneď ťa mám, len môžem tu vyriešiť ešte tohto. Nehorázne, to nič není. Okrali ťa dvaja, uviazali ti ruky, spýtali sa, že či si niekoho videl. Si mu ukázal, že keď išli tí, ktorých si videl, ale oni sa vrácali v plnke. A zabili tých, ktorí ťa okradli. Bol taká vojna tam, ale nakoniec si umrel aj ty. A ide o to, že to bola karma. Našej bol, keby si neumrel, ale by sa im pozdravil a by si im ešte povedal, že ty si ich tam poslal. Aby ťa za to nejakým spôsobom odmenili. To bolo super ešte. Že by si dali, ja neviem, kalaha len tak, že hej? Díky, že si ich dovedol až k nám. To bola parádička. To ťažo malo toto. To není parádička. Strana, že nie sme žltí ešte. Odpadávam. A reálne je to také, že by to mohli spraviť s tou hadicou. To je fakt akože dobrá idea. Tu už nemám žiadne one, 22-ky mám. Tam som slepý. Už tá dehydratácia ma zaslepila. A nieraz sa mi zaseklo ešte tá MK2. Drží jak ďábel. Tak sa tam dostal z toho vyviazania. Začal si uzíkať do lesa. Pôjdeš, že pozbieráš bytky, ale zase hlavicu s tú drohu. Á, nepríjemné. Nepríjemné, nepríjemné. A takmer si tam bol v tom. Nová vec. Tu bývajú fľaše dosť často. Preto to pozerám. Ináč tu nie je nejaké úžasné miesto na jedlo. Ale už skúšam všetko. To je voda. To je voda. Musíme robiť oheň. Herný soubor chybí soubory PBO. Pozri sa na módy, ktoré beží ten server, na ktorý sa snažíš pripojiť. Vymaž ich. A nehaj, aby ti ich stiahol na novo. Nemôžem to preskočiť. O môj bože. To je celá Daisy. Keď nájdeš jednu konzervu, tak nájdeš už 10. Dobre, musím obetovať tieto veci. Nemám priestor to vláčiť, ak tak sa k tomu vrátime. No povedz mi. PvP bude ale to, že ty máš aktuálnejšiu verziu módu, ako je nahrata na serveri. Není podstatné, lebo nemusíš mať ty aktuálnejšiu verziu, môžeš ty mať proste skorumpovanú nejakú verziu. Skorumpovanú neznie dobre. Proste pokazenú. To sa ti hocikedy môže stať. A toto keď spravíš, to si to natiahne na novo. Či už je staršia, novšia, alebo hociaká iná, tak proste bude to v pohode potom. Oh, bože, toto musím vyčistiť reálne. Nehmírte sa toľko. Nemám toľko času. Pôjdem aj po tie ragy. Použijeme na podpálku. Ty si skúšal a stále nič, takže skúšiš ešte raz. Ak si toto skúšal a vymazal si dobré módy, tak potom už ti možno pomôže len overiť integritu hričky. Ak už toto ti nepomohlo. Ktorý sa stiahol ešte pred hraním, na serveri nebol reštart nahratý adminom, tak to vtedy to nepôjde.
Môže byť aj to, čo hovoríš. S kľudom môže byť. Ale ak hráš na nejakých populárnych serveroch, tak tam takéto veci väčšinou bývajú rýchle. Takže keď vidím nejaký update modu, tak fakt, že v priebehu hodinečky to je fixnuté. Alebo pomerne rýchlo. Skoro je býva, že tebe sa pokazí ten mod. Spegis je rýchly. Spegis väčšinou to, pokiaľ je nejaký väčší problém, tak to fixnú dosť rýchlo. Zajtra nehrám, Roman, je sobota. A nie som ani doma, úprimne. Raj mi toto seka v tomto meste. Pekné je to mesto, ale nezvládá to. Jop, budeme chrúmať. Aj tak nás to úplne, že úžasne nepotiahne s tou vodou. Ako na pol hodinečku, tri švete sme v pohode. Ale stále budem potrebovať nejakú fľašu alebo nejaký hrnec. A tie modré pivole, aby sme mohli rozmrazovať. Vyskúšaj. Vyskúšaj všetko možné a niečo pôjde isto. A ak nie, tak idne iný server. A zajtra to možno pôjde. Môžem ešte podobíjať tých pár nábojov. Tak hrím sa už celé Daisy. Ono by ti stačilo fakt hovoriť tie súbory, keď hovoríš tú integritu hry. Ak ti to nepomôže, tak nehovorím, že reinstall nepomôže, ale ak to hovorím, to by mal byť tá úplne že posledná možnosť. Aj no. To je v podstate to isté ako s tou integritou. Super. Žlté HPčka akurát. Práve včas sme sa dali do pohodičky. Práve včas. Dosť dlho sme vydržali ináč. Ja som rátal, že už tým žltým HPčkom budem behať tak 20 minút dozadu. Sme sa celkom dobre ešte povláčili. Som zvedavý, či blíkneme aspoň do žltého z tej voličky. Mali by sme isto. Ale ako dlho tam vydržíme, tak to už bude ďalšia vec.
Dáme tohto ešte pár súst. Hej, hej, hej. Stále aj tak musím sa pozerať po tej vode. Teraz sme v kľude na chvíľu, ale... potrebujem fakt čo najrychlejšie nájsť nejakú... nejakú fľašku alebo ideálne ten hrniec. A modré pilulky. To bolo najlepšie. To zahodím čiste kvôli miestu. A poďme hľadať. A toto nechám tak ako je. Ja sa to chvíľu ešte hraje a potom to dochrúmam. Keď nám prestane ísť tepo tá hore. Háč. No ja chcem páliť cez tie ploty. Chcem zakúchtiť tiež. Možno akurát od auto vyšiel. Topovky, hej, ďakujem za ten kýchny dysel. No trošku unáhlil, ale hej, ďakujem veľmi pekne. Neviem, či tam môžeš prechádzať medzi tými onými jednotlivými vchodmi. V tomto výškovom. Keby tak vychúkol do nejakého okienka. Na chvíľočku aspoň. Nemôžem ísť na blízko. Mám moc dlhé zbrane všetky. Kedy stihol výjsť? Dúfam, že nemá kamarátov! Ty kokos. Čo si ty blázen? Toto není plnka. Toto je nehorázna plnka. Toto je nekresťanská plnka. O môj Bože. To sme potriediť. Proste pohodička. Našiel som tu správnu obeď. Mal by som to toho výškového popravde. Mal by som to riešiť tu. A ešte stále ma môže niekto streliť. Ešte stále nemáme vyhráte. Ten je ale v nehoráznej plnke, čo si ty blázen? Som ešte ani nevidel takéto lúty na tejto mape. Úlet. No dobre. Poďme trochu vyššie. Toto je až celkom dobrá miestnosť. Ale nájdem si nejakú lepšiešiu ešte. Ó, toto je krásne. Sme trošku vyvýšené, máme taký trošku súkromný kútik. Voda je stále zle, ale máme toto. A on tu má nejaké ryby ešte. Pohoda. Sme v krídku. Ty kokos. On si tu odkladal veci ešte. My sme našli normálneho stež ešte. Nielen on bol v maximálnej plnke, ale ty kokos.
bude dlhšia chvíľka. Tak máme hodinečku kľudu. Čo si ty blázen? Ako mať odložené dva AKM-ka? Musíš byť v riadnej pohodičke. Studené. Dobre, poberiem ale len tie najpodstatnejšie veci. A budem sa zbierať. Ty kokos. Ešte mu vykútiť z krížu. Aj tak by nás zaujímalo, že odkiaľ vyšiel z tejto budovy. Lebo ja som ho nevidel z toho vchodu vychádzať. To tam fakt musel len vbehnúť a v momente, ako som sa premiestil, len aby som chytil nejakú lepšiu pozíčku, tak musel vyletieť von. Odpadám z neho. A to už nemusíme vláčiť. Opravíme plate. Hej, už sme v kľude. Len sa musím ešte dojesť dopiť. Nechlesáme s HPčkom teraz. Čo si ty blázen? To už môžem zahodiť. Mal by som pozrieť, či nemal zamykátko ešte. Či sme sa zamkli. A nevidím, vyzerá. Vyzerá, že nemal. Bo v nehoráznej plnke. Ten normálne nekresťanské má takéto dobré nuty. Tak studená to nevadí. To malo byť OK. Ak to robil v dobrej vode, no ja to risknem. Jak tak máme tie lieky, aby sme sa vyliečili? Dosť sa ti to nestal. Ja mám väčšinu takých životov. Že proste som v ťažkej životnej situácii, úplne trem biedu. A potom stavím chalaniska s ničím. Čo niečo má. A potom už to ide same. Ten jeho batoh potrebujeme tiež. Ja som zbytočne do tohto tu snažím povláčiť. Umestiť, keď reálne čo chcem je zobrať toto. On má túto vodu. To bereme tiež. Dobre, čo sa to nepotrebujeme? Toto nepotrebujeme. Ostriž môžem zatiaľ vláčiť, epoxy je super. Tieto veci môžu ísť mínus. Toto sú pohode veci. Z môjho batoha chceme určite túto vec. Náboje. To tu môžem nehať. To tu môžem ponehávať zvyšok. Tieto veci. Ten kompas ešte chcem. Keď tam naberieš sneh, tak máš rovno vyčistenú vodu. Presne tak, ako píšeš. Že už to nemusíš ani tam dávať filtering tablety, ani tam nemusíš dávať tie špeciálne tablety proti tomu, proti tej otrave z tých ťažkých kov. Už si proste vybavený. A ešte jeho nohavice by som mal zobrať. Ten má trošku viacej miesta a lepšiu izoláciu. To je maximálny had, že mu zoberiem aj tento kalch, čo tu má schovaný. Jasné. Nezostane tu nič po nás. Ho tu vybielíme na to dálku. A ukáž, či tu dokážem prejsť. Neprejdem tu, no on tu musel normálne vbehnúť. A prejdem tu, blázen si. Vedem späť.
je chudák, ale. To je chudák. Fakt akože prísť o všetko, čo máš na sebe, jedna vec. Ale byť ešte vyrabovaný takto. Do svoje skríše. O môj bože. Žiadna okata bola tá skríša. To som prekvapený, že tam niečo mám vôbec ešte. Nebude integrity nerovno odinštáluje. Je tomu tak. Som spokojený. Pomenej ide trošku ďalej. A pozrieme, že to vlastne máme na sebe všetko. Dobre. Tak trošku ďalej bude do tohto tu výškového. Hodím do seba ešte nejakú vodu. Pekné sú tie nové výškové, ale. Fakt sa mi ľúbi, ak sú správne. Ešte pre istotu. Len tak. Máme veľa tých chvorín tamliet. Malo by to byť safe a malo by to úplne, že v pohodičko vo všetkých smeroch, ale jeden nikdy nevie. Možno bol chorý ten chalanisko. Super. A ten zásobník zahodím. Na čo on potreboval normálne dobre ženie 10 zásobníkov do toho SVDčka? Kde on to vôbec vytiahol toľko toho? Ja som reálne aj nevidel tieto úty ešte na tejto mape. To je tiež dobrá pointa, ale ja si myslím, že to bude pohode. Uvidíme. Ja tak hej, máme všetky medikamenty, takže nejak sa z toho dostaneme. Možno ešte niekde má, ale aj tak, ty kokos. To čo normálne, 4-krát bol v bunkri a vytiehol tam doslova všetko, čo tam bolo. Však to je nehorázne, má takéto úty. Nehorázne. Aj to mi, že na tom SVDčku ešte. Aj na tom SVDčku, aj na tom kalachu. Proste, jak? Jak sa ti toto vôbec podarí? Ide hneď mínus. Ale drevený oný zadok nenašiel. Ale tá bola mi hrička. Čisto nové SVDčko. Čo si ty blázen už? Čo si ty už absolútny blázen? To je nehorázne. Nehorázne. A neviem, či som nezobral náhodou aj ten svoj hrniec. Myslím, že nie, ale. Ale mne sa zdá, že on tam mal nejakú vodu v ňom. A tu už nie je žiadna. A to je divné. Nebudem to nejakého prieriešiť. Som spokojený. Nadmieru. To znamená absolútne dominancia plonky. To je možno, že na tom niečo pravda. Ale zaberá to normálne, že pol obrazovky. Keď tam máš tú srandu. A keď to dáš preč. Tak proste vidíš o mnoho vácej. Mňa tam zavádza. Preto to tam nechcem. No to vyzerá pekne, keď to vidíš na nejakého chrbte, ale v mojich rukách to nevyzerá pekne. Sa mi to nerobí, ale že ani trošku. Super, ale. Bežme preč. Staty v plonke. Všetko ostatné tiež v plonke. Už len nejaká balistická helma nám chýba, sme maximálne plonke. Úžasné.
Stále by som chcel vedieť, že je to však všetko, akože vítá sa. To, že nájdeš, ja neviem, AKM-ko niekde. Dobre, budíš, dajme tomu, ale v takéto nehorázne punkte to nekresťanské. To znie trošku viac ako pár. Isto bol niekde pri bunkri a pri nejakých takých lepšejších lokalitách. Len fakt by ma zaujímalo, že kde takéto veci môžem nájsť. Či to je len bunker, alebo či to je ešte niekde inde možno. Lebo reálne my sme prešli drvivú väčšinu tejto mapy. A všade okrem úplne, že vo vnútri, za to zamknutou časťou bunkra, sme boli prakticky všade si dovolili tvoriť. Takže že by toto všetko bolo tam? A tiež je to také, že nie sú žiadne heliny, nie sú žiadne konvoje. Tak ak to bolo fakt všetko len v bunkri? Prečo je to všetko len v bunkri? Prečo nemôžem nájsť SVDčko niekde na nejakom inom mieste? To mi príde strašne moc koncentrované. Isto to nemôže všetko byť len v bunkri. Isto mi niečo uniká. Lebo to čo máš ísť s jednoradnou brokovnicou a s mouzinom do bunkra a potom otáľviť takto? To mi nevychádza. Viem. Boli sme v tom bunkri a proste špekuloval som nad tým hodinečku asi. Neprišiel som na to a potom som musel riešiť jedlo. A viem, že potrebuješ aj nejaké isto kartičky a takéto veci. Špeciálne. Na to otváranie, neviem aj kde sa to zapína tá elektrika alebo tieto karty, kde sa dávajú. Než do bunkra sa dostaneš bez karty a potom, aby si otvoril tú zvyšnú časť bunkra, tak tam potrebuješ špeciálne. Proste potrebuješ nejakú špeciálne otvoriť. Je to zaujímavé správne. Strašne ma až bolí rameno, neviem prečo. A chcem sa zabehnúť do nejakého príjemného stromu. A pozriem sa, že kde by sme sa rozbehli. S týmto, čo máme. To je moc dobrý strom. Áno, budíš. Možno potešíme aj mňa nejakého chudáka. To sa mi vyjadruje storačka, ale ťažký týždeň. Videl si na videu looty z bunkru, ale nechceš ti to zlíkovať, pokiaľ si nevidel, čo všetko tam je, aké množstvo. Okay. Stačí mi, keď len povieš, že či keď tam ideš holý bosy, že či môžeš byť v takomto stave, ako sme strelili tohto chalaniska. Len to mi stačí, keď mi povieš, že áno, nie. Áno? Tak to si dobrý plásen. Tak to je potom dobré bláznovstvo. To aspoň tie nejaké menšie chalky by bolo dobré, keby tu boli. V militáročkách. Strašiš Industrial Bliss PBO? Tak možno bude potom fakt problém na tom serveri. Proste počkaj chvíľu. A hrám to bude ok. Čo som to chcel? Mapu som chcel pozerať. ľudí. Oni sa možno pripojili predtým, ako bol update na tom móde alebo niečo také. No my sme mali v tomto veľkom meste. Na letisko sa mi už nechce ísť, lebo nie sme tu dneska tak dlho. Ja som zakrútil trošku mimo týchto baráčku, takže ja si myslím, že by sme mali byť niekde tu. Ešte jak tak môžem pozrieť túto dedinečku, len tak z recesie. Toto je cesta, ktorá ide k bunkru. Ten je kdesi k tu. Tam nechcem ísť. Ja by som chcel pozrieť reálne tie ostatné ostrovy, mám byť úprimný. To by som chcel hlavne pozrieť. Čiže ja si pôjdem voľnou cestou na pobrežie. A ešte potrebujem sparkplug nejaký nájsť.
Čiže máme všetko, maximálnu plnku, ale chýba nám sparkplug ešte. Možno keby som sa intenzívnejšie pozeral v tom bordeli, tak tam by nejaký bol. Ale nevidel som ho tam tak narýchlo. To by som si všimol, asi myslím. Kto ví? Bola tam sviečka? Na 100% tam bola? Ak tam bola na 100%, tak tam je naspäť. To sa mi oplatí. To som potom myslel. 110? OK. Tak ideme naspäť. To zoberiem ešte a potom sa tu niekde odpojím v kríčkoch. Ináč táto vec je super. To ti rozmrazí ten sneh. Máš to čisté, krásne, úžasné. A môžeš to vypiť fakt, že za 2-3 minútečky. To ti je celkom bomba. Natkrím sa im hlavou dole. A som sa tam aj kúkal, som to nevidel. Bláznovstvo. Dobre, nemusím hľadať teraz ten sneh. To si zoberieme kedykoľvek. Hej, akože tá fľaška, to som tiež ešte nikdy v živote nevidel. Takže tá fľaška na tejto mape, to je vyhral v lotérii. To je nehorázna pomoc. To, že nemusíš fakt riešiť tie studničky a tieto tu hlúposti, ale len si proste nabereš snehu a vypiješ to rovno. Nehorázna parádička. A jedličko nie je až taký problém. Neviem, či to má durabilitu. Podľa mňa sa to neničí, keď to používaš. A je to čisto nové, takže aj keby, tak to stane bude týždne, roky, mesáce. Ja nemyslím, ja si myslím, že nie. To je podľa mňa vybalancované tým, že to nenájde skoro nikdy. Takže keď to nájdeš, tak si proste v plonke. Už si zachránený. Nie je to aj pojazdné auto ešte? Počúma, ten blanc tu ešte došiel na aute možno. Ty kokos. A to sú aj takéto tu oné uhlíky. Celkom nepríjemné. Mal si pravdu, fakt. Tu musí ísť ale do paučov. Nech to nerozbijeme. Ešte jednu túto fľašku mal. Jak? Jak? Jak mohol byť taký bohatý? Vyhodím ju von, nech sa despawne. To je moc zdá sa na to, aby to tu zostalo. Toto tiež. Ak to niekto prie, kým sa to despawne, tak hej. GG's well played. Ak nie, tak čertové. A tým auto nejdem. Sme moc veľkej plnke na auta. Ukážem, v akom je stave. Ja baterku zobral tiež. Tá bola hore, ale... Keby som bohat, tak mu rozbím ešte kolesa. Videl som, že bola baterka v súde, ale čertové. Fakt už len nájdem nejaké dobré miesto na odpojenie. Pozriem ešte fakt, že pár baráčkov. Nasmerujem sa tak na pobreží, ale trošku ďalej od tohto veľkého mesta. A balíme na dneska. Loď je cieľ dnešnej výpravy. A pozrieť ostrovy. Lebo už sme reálne videli skoro všetko na tejto mapke, okrem tých ostrovov. Ako jasné, neboli sme úplne, že v hĺbkach bunkra, tých najhlbšejších. Ale čo sa týka toho, čo môžeme reálne vidieť, tak videli sme druhú väčšinu veci. Ešte jaskyne sme našli nejaké riadne. Ale tie ostrovy sú prioritnejšie.
A možno tie jaskyne sú na tých ostrovoch aj. Čiže lodička, dôjsť na ostrov. Aj. Čiže na telke ukáť YouTube. Keď útorok vyjde, tak už ma to nebude baviť. Ako dám si o tú palotičku, nebudem klamať. Nebudem to úplne, že hneď grindiť. Ale... isto to budeme hrať ešte. A nebude to preto, že tá mapka nie je nejaká úžasná. Ale hej. Je helovinský esaker, ktorý kým žije, tak to treba hrať. Teraz vyšiel playtest na Sand, a.k.a. piesok. Čože nová hrička, niečo ako Rust. To by som chcel vyskúšať ešte, kým tam sú nejakí hráči, ak tam vôbec ešte vôbec nejakí sú. Lebo to vyšlo v sobotu. Chcel by som pozrieť Road to Vostok demo, čo vyšlo doslova ten istý deň, čo vyšiel tento tu zatvorený playtest. Takže to ešte musíme pozrieť. A tak. A potom už 20. novembra je Stalker 2. Ahoj Max. Ale hej, zvládame. Zatiaľ len krídeček. Beháme v končinách šakal. Helovínsky esaker. To je tá taká teplá džunglová mapa, ktorú sme hrali. Len prerobená na... v podstate prerobená v duchu oného Halloween. Že máš tam nejaké monštra, je to vlastne tmavé stále. A tak, uvidíš, keď tu budeme hrať. Že som dal 6 hodinov video, tak to vidíš, že to tak skoro nekúkneš, a keď áno, tak budeš musieť pretáčať. A to je také, že to hodíš do pozadia, že robiť niečo iné. Vieš, napríklad, že si na nočnej, si nejaký vrátnik a si to pustíš počas toho, ako tam rešiš iné veci. Alebo ja neviem, keď píšeš nejaké veci do školy, alebo... Hello! Sorry. I got an MK only. I don't have it in my hands. Friendly viewer. I don't want any troubles. What did you say? Friendly viewer. I'm just gonna catch a fish, if you want to go with me. I can catch one for you. Not really, I'm just looking for a boat, man. Not looking for any trouble as well. Are you? Of course. Well, I'm a easy kill for you, so... Yeah, no point in killing you, my friend. Good luck! Thank you so much. Good luck to you as well. Well, what I can say, man... Wait. I can say that I went from this way. Like, I went far and there is no boat on this part of the shore. You should go this way. Well, I've been running from this way for about half an hour, so... you know... Maybe you should check the land bridge for the boat. There's a lot of boats. Maybe. I'll just continue this way and just see how it goes. Good luck, man. Maybe some just spawned in, you know? Yeah, exactly. Okay, yeah. Good luck. Thank you for not shooting me, I appreciate you. Yeah, no problem, man. The Foxy? Cool. Tak ku koncu už som počul ten hlásek, že je mi trošku povedomý. Nechceš ísť s ním? Keby ste mi to nenapísali, tak možno by som šiel, ale... hej. Teraz už je to akože strašná meta. Ale cool, že sme ho stretli. A cool, že to hrá aj popravde. Veľmi, veľmi cool. Veľa, že ide rybárči, ja nevidím ho na tom pobreží. Nie, že by som mal nejaké nekalé úmysly, ale... a budú tam v okoláci? Hej, budú tam v okoláci, Roman. Jediná cesta je samota. Á, to je nehorázne. Nehorázne. Hej, Vokous, ďakujem za ten follow. Ďakujem veľmi pekne. Jop. Príjemný nik aj tebe sa praje. Dúfam, že zvládaš. To je stále on. Na čím špekuluje? A tam nemá nejaké nekalé úmysly. Hej, viem, že to bol Foxy. Počul som zvesti, hej. Bolo mi povedané. A už podľa toho hlásku som na konci vedel, že mi to je nejaké povedomé. Na začiatku som bol prekvapený trošku, že celkom dobrá angličtina, a potom už na konci som počul ten typický prízvuk. A už som vedel, že aha, to je mi nejaké povedomé.
Vyčilovaný chalanisko. Tiež streamer. Ďaleko väčší ako ja kedy budem. No dobre. Prevedem asi pár bráčkov. Či to nebudú nejaké 22-ky. A keď on mal 22-ky. Že by som sa vrátil po neho ešte. Že by sme ho využili. Ako zdroj nábov na zombákov. Ja, to už by sme aj tak ani našli. Nikdy nevral nikdy. Ja. Ako bol by som rád. A bol by som veľmi prekvapený, keby som sa dostal do nejakého takého úžasného bodu, ale povedzme asi na rovinu, že? To nie je realistické. Ojoj, dlhá cesta pred nami, no nič, bežme. Chalanisko vrálo, že dlho žiadna loď. Ja dúfam, že šanca je, že môže sa nejaká spavnula. A ak nie, tak proste prejeme ten ostrov aj teraz dookola, je mi to jedno. Je mi to úplne jedno. Ješ pozrieť tam, kde ti povedal. Viem, čo myslel. Ale... Hej, skôr či neskôr sa tam dostaneme. Mne nepríde, že tam bolo veľa ľudí, keď som tam bol. Lodi? Lodi? Čo som povedal? Ale neznelo to nejak úplne, že? Jak ja nemám rád to SVDčko. To nikdy neviem, ako mám predmierovať. Potrebuje som lano z neho. Jediná vec. Čo ma nejako trápi. Ak ho ešte nájdeme. Ešte sa hľadí tak už iba 15 a už super. Neviem, čo myslíš teraz. Neviem, čo myslíš. A neviem ani, kde zakrútil tento bráškovec. Ešte sa hľadí, že je tu na... Ej, ha? Absolutne insane. Čaute, 16 ľudia. Ja nevyzerá, že som ho stredol. To bolo niekde tu, myslím. Ale nevidím ani bežať ďalej. Ne. Ahoj, Vexo. Ukáže, ako to vyzerá s nočným videním. Toto svetlá noc, ty, už to je horšie. Ak tam úplne, že na diálku. Aj tak to moc nepomáha. Stále je to také, že? Lepšie by som asi videl bez toho. A najmä ako 100 metrov aj tak reálne to nevyužiješ. Lebo nebudeš tak páliť. Ajajaj. To je na tie podzemné lokalitky. Ak na nejaké pôjdeme. Možno na jaskyniach tu budú nejaké väčšie a nájdeme ich. Je to sranda s tou policajnou tuto? Hej. No dobré, tak to len prebehneme v rýchlosti. Divný pocit, že ma niekto sleduje. Ty už máš riadne paranoje. Dezi ťa vždycky niekto sleduje. Ale nikdy si to netreba pripúšťať. Dezi ani nevieš, koľkokrát si unikol hrobárovi z lopaty. Že sa niekomu myhneš pred očami. A ide ten chalanisko za tebou a potom už ťa nenájde. To ani nevieš. To ani nikdy nevieš. Teba sleduje svedomie. No, tak to je v pohode. Je len to. To môžeš zabiť. Je tu nejaký ohník niekde? Nevyzerá. Strašne lejneč u mňa vonku. A riadne výchry sa pomaly až. Takže keby náhodou sa niečo dialo, že vypadal stream, tak tu budem preto. Pozriem vodu nejakú. Čo ty myslím je kopu snehu, z ktorej budeme mať vodičku. Alebo hodíme sodičku, hodíme sodičku. Sa rímoval. Takto. Mám to rozdelené miesta nejaké, nemám. Prečo som si myslel, že budem mať
niekde voľné miesto, presuniem nejakú jednu vec a budem mať 2x2 miesto v inventári. Ja už si predstavujem extra miesto, ktoré nemám. To je katastrofa. Blízko seba. Teraz som tiež vyzerá, že bude klíneček. Sranda, že tu nenachádzame žiadnych ľudí. A tam úplne, že v predeli sveta, poviem to tak, kde ja som sa nikdy v živote nespawnul, tak tam sme ich stretli. Odpadávam. Zatiaľ, čo tu ja som sa spawnul reálne asi najviac. Krát zo všetkých dedinečiek. Buď tu, alebo v tej tých pár barákoch. 200 metrov vedľa od auto. Naos. Čiže sa budem robiť okľuky. Nemyslím si, ale oni boli relatívne čerství všetci, ktorí sme videli. Tam vyzerá umelo osvetlené. Že tam sa možno niekto bavkal. Som ho nemusel ani riešiť. Som len preventívne chcel poriešiť, aby sa nerozbehol potom neskôr. Som tu tiež vyzerá kľudne. Žiadny mŕtvý zombáci. To prebehnem len tak námatkovo. Či to nebude helma hodená. Dobrý nôž! Super. Som potreboval takéto niečo. Miesto ušetrené, bomba. Po ničom vlastne ani netúžim. Je šanca, že tam budú ináč lodičky takto? Po týchto tu? Výbežkoch? Čo si kýdne som mal po týchto molách? Ne, a hoďme očko. Minimálne tam na ten ony. Čo to tam švíci? Kto to tu osvetlil? Kto vie, či ináč sú nejaké šťavnaté útiny na týchto lodičkách? Na nejakom inom živote to možno pôjdeme pozrieť. Teraz máme ale... misiu, ktorá nepočká. Čakal si, že by tam mohla byť aspoň jedna zbraň. Toto je praktický spawn. Co doslova môže spawn v tejto dedinečke. Takže najlepšia vec, čo tam môže vítať sa v tých stanoch, je koutík. A to je úplne, že maximum, čo tam môžeš nájsť. Viem, že má jeden zapalovač, ale bude mať dva. Lebo ten jeden je. Do zlom stave. Ty kokos. GG's. Už som ho videl, ale nestihol som. Nestihol som nič. Tam dobré bait, jo. S tým svetielkom. No bol dobrý bait. Pekne to tam má osvetlené. To tiež nejakú srandu tlmičov. Bude SVDčko alebo DMRko. Aj keď SVDčko asi, to už by sa mu rozbil ten tlmič na DMRku. GG's.